Vitajte pri počúvaní podcastu Srdce do biznisu. Rozhovoroch o tom, ako sa mať v práci dobre, zvládať každodenné situácie s väčšou ľahkosťou, naplno využiť svoj potenciál a rešpektovať svoje limity. O nás, o ľuďoch v pracovnom prostredí, prakticky a vecne so psychologičkami a trénerkami zo spoločnosti Timan, Martinou Šarišskou a Janou Oleksovou. Jani, ty si aj manažér, šéf. Ako vnímaš, keď potrebuješ delegovať nejakú úlohu a príde ti odpoveď nedá sa? Ideš po mojich citlivých miestach? Ale nemyslím si, že len mojich, lebo odpoveď nedá sa, to je také červené sukno asi pre každého manažéra, ktorý tú cestu a možnosti vidí a ide mu o niečo, čo potrebuje a zo strany zamestnanca prichádza odpoveď, to sa nedá urobiť. Hej. No a to, že ma to teda vytočí, asi nechceš vedieť. Skôr asi potrebujeme, alebo idem ja ti možno povedať, že čo za to v odpoveďovi ja vnímam a čo ja v tej odpovedi počujem a ako sa s touto situáciou vyrovnávam, ale budem rada, ak aj ty mi povieš, čo pomáha tebe v tomto. Možno aj také, že ako zareagovať, keď si to myslím. Áno, skúsme to aj z tej opačnej strany, že keď som ten zamestnanec, ktorý hovorí, to nedá sa. Áno, a počuje nereálne požiadavky alebo nejaké nereálne zadanie, že ako v tom momente zareagovať. Jasné. No, ja tu odpoveď nedá sa, vnímam ako takú obranu. Obranu toho človeka, ktorý je vystavený úlohe alebo povinnosti, ktorá je v tej chvíli pre neho veľmi energeticky vyčerpávajúca. Čiže žiadala by, alebo potrebovala by buď, aby strašne veľa nad ňou rozmýšľal, aby hľadal iné spôsoby a prístupy, aby menil svoj zaužívaný spôsob fungovania. Proste ten energetický výdaj na to, aby našiel tú odpoveď dá sa, je veľmi veľký. No a vtedy prichádza to telo na pomoc, lebo však ono sa bráni, ono chce zostať v tej homeostáze a ono nám našepká, že nedá sa, lebo. Čiže väčšinou ten zamestnanec vždy prichádza s tým nedá sa, lebo. Že má ten zoznam tých argumentov, ktoré znejú viac menej racionálne, prečo sa to nedá. Ale celé ja vnímam, že že toto je tá úloha, ako líder to vnímam, že toto je tá úloha, kde ja od neho chcem veľa energie, veľký výdaj energie. Čiže to mi pomôže, takže ani ako keby neísť do toho, že sa vyhovára, alebo že mi klame, alebo že je lenivý, alebo že nechce, len, že som trafila ten veľký krok, ktorý potrebuje urobiť. No, že je to pre neho energeticky náročné. Áno. Tak toto vnímať. Keď toto hovorí, tak počuť za tým, stalo by ma to veľmi veľa energie, ktorú momentálne neviem, kde zoberiem. Tak, alebo nechcem ju vyvinúť, že niekedy za tým môžu byť rôzne argumenty. A to rovno to prepojíme možno aj s tou tvojou otázkou, že aj bolo by fajn, keby som to nevidela len ja ako manažér, ale keby to aj ten zamestnanec začal u seba počuť, že ak som povedala nedá sa, tak to znamená, že stojím asi pred nejakým veľkým krokom. Hej. No a tá naša myseľ funguje tak, že ona ozaj vystavia ten múr a ten zamestnanec ozaj verí tomu, že sa nedá. Že on ani nevidí tie možnosti, že to on mi ani neklame, lebo jemu si vlastne, on je za takým veľkým múrom, ktorý mu bráni vidieť, ako by sa dalo. A teraz, čiže poďme aj, čo sa dá robiť z toho manažerského aj z toho ľudského hľadiska, my sa za ten múr potrebujeme pozrieť. Hej. Môžem ja ako líder povedať tomu človeku, čo za tým múrom vidím ja, ako to vidím, bez toho, aby som ho začala sa hnevať alebo obviňovať. Ale môžem aj otvoriť tú diskusiu, že za akých podmienok by sa dalo. Keby sa to dalo urobiť, ako by si to asi robil. Hej? Ako by na túto situáciu reagoval. Hej, keď on najmä nedá sa, lebo nemám čas. Tak ideme spolu, že dobre, predstav si, že máš všetok potrebný čas, ako by si to vtedy robil. Hej? A on sa musí za tú bariéru pozrieť najprv a o tej úlohe začať uvažovať, že vtedy by som robil toto a toto. Premyslí úlohu, začne ju vidieť a vtedy sa vieme vrácať spolu náspäť. Že dobre, čiže takto by to vyzeralo, keby si ten čas mal. A teraz poďme sa vrátiť k tej téme toho času, že koľko toho času by si na to
potreboval. Čiže my sa vraciame spoza múru potom naspäť. Čiže tou otázkou mu pomôžeš ten múr si nevšímať. Ho prekročiť. Hej. A už keď si dokáže ten zamestnanec predstaviť tú cestu bez múru, tak ho vieš vrátiť naspäť a teraz ako by sme to riešili. Čiže on tam má rôznu bariéru. On ti hovorí, to sa nedá, lebo nemáme na to čas, lebo nemáme na to peniaze. Zdroje. Čiže ty dávaš len tie zdroje, dajme tomu, že OK, predstav si, že máš všetky potrebné peniaze, ako by si v tej úlohe postupoval, ako by si to riešil. Rozobereme a vraciame sa k tým zdrojom. A vtedy zistíme, už keď sa zrazu dá, že tých zdrojov možno nebude až tak veľa treba, alebo to bol ten problémový bod, lebo tie zdroje si treba ísť pýtať od tamtoho oddelenia, ktoré mi vlastne vystavalo tú nedá sa stenu. No a toto je veľmi dôležité aj z toho druhého pohľadu, keď som ja ten zamestnanec, ktorý sa nedá, lebo však ani ja nehovorím na všetko dá sa, tak ja sa to vtedy snažím zvedomiť, že čo mi tú stenu vytvorilo. Hej? Že čo by som potrebovala, aby sa dalo. A čo by mi pomohlo. Čo všetko sú tie zázraky, ktoré by sa mali stať, aby sa tá úloha dala urobiť. A tie si pomenujem. Potom si tú úlohu rozoberiem a potom sa vraciam k tým zázrakom, že ktoré z toho sú vlastne dosiahnuteľné alebo zrealizovateľné. Čiže mením svoju retoriku tak, že dá sa za takýchto podmienok, aj keď tie podmienky môžu vyznievať nereálne. Áno. To nesúdim. Ale ich na to je tam potom už ten manažér, aby zvážoval tie podmienky. Hej? Čiže ty vieš povedať, vieš čo, dá sa, ale potrebovali by sme človeka do týmu, aby sa táto úloha dala urobiť. A ja ako manažér potom OK, tak mi povedz, ako by ste to vtedy robili, ako by to vyzeralo a tak ďalej. A potom už môžem licitovať, že z toho, čo hovoríš, mi to príde, že by vám ten človek stačil možno na polúväzku. Takého ti viem zohnať brigádnika. Bereš, nebereš. Hej? Áno. A to je veľmi také dôležité, že niekedy dá sa za akých podmienok, ale niekedy aj ten človek naozaj možno nedá sa, že ani nie je konštruktívny, ale hrozne fajn by bolo, keby nešiel do tej, ako manažer, to sa nedá urobiť, to chce strašnú blbosť, a čo ste tu vymysleli, ale priznať tú svoju... Že neviem, ako sa to dá. Že neviem, ako sa to dá. Že vieš čo, že mňa teraz nenapadá riešenie, ako by sa to dalo. Hej, že my ideme automaticky do odporu, lebo za nás zatlačí ten šéf, lebo on chce ten výdaj energie a ja sa na neho hnevám a začnem mu dokazovať, že to, čo chce, je hlúposť. Že idem od tej spolupráce k tomu súpereniu. A oveľa fajn by bolo povedať, no vieš, počujem, čo odo mňa chceš, počujem, že je to pre teba dôležité. Musím sa priznať, že nevidím spôsob, ako to teraz urobiť. Nenapadajú mi žiadne možnosti. Mám tmu, čierno, poďme nad tým uvažovať. Alebo kľudne aj priznať tú emóciu, že hnevám sa, že to po mne chceš, lebo viem, že to bude veľmi náročné a už sme v období, kedy tých nárokov je veľa. A možno aj práve preto mi teraz nenapadá ten spôsob, že neísť automaticky, lebo my alebo teda ten zamestnanec často chce zdiskreditovať toho šéfa, že chce niečo, čo je nereálne. Áno. A neprevezme to na seba, že chce niečo, čo ja v tejto chvíli nevládzem, nechcem, nemôžem, neviem urobiť. A vlastne to vytvára len väčší tlak a protitlak. Čiže keď ty mňa ako zamestnanec budeš zdiskreditovať, ja ako šéf budem na teba o to viacej tlačiť a vznikne z toho brutálny prúser. Mi to prípada trošku ako keď tá úloha je príliš náročná, alebo môže byť aj strašne málo náročná. Hej, že ju môžem vnímať ako ohrozenie niečoho a tým pádom sa mi zapína poplašné útok, útek alebo zamrznutie. Áno. Čiže idem do toho útoku, nedá sa, to sú blbosti a už sme to skúšali a ako to dopadlo. Hej, čiže môžem začať útočiť a tá druhá strana tým pádom buď mi ten útok opetuje a to už sa potom zacyklíme, čiže to je to súperenie, alebo odíde od tej úlohy, OK, dobre, tak to nerobme. Áno, tak ja dám radšej výpoveď, ak to budeš odo mňa chcieť. Hej? Alebo zostane tam zamrznutú stáč, no tak mi povedz, ako by si to robil. Hej? A možno naozaj, pretože tieto obranné mechanizmy sú hlboko v nás, čiže nie vždy nám sa podarí... Sú inštinkty. Podarí nad nimi vyhrať, lebo sú rýchle, inštinktívne. To sú tie prvé reakcie. Tak iba pomenovať tomu manažérovi, vieš čo, že toto sa mi teraz deje. Hej, že chceš po mne úlohu, ktorá je veľmi náročná. Ja sa hnevám sa na teba, že to po mne chceš.
a neviem teraz reagovať, alebo neviem ti priniesť riešenie. A môžeš si vypýtať čas napríklad, neviem ti teraz odpovedať. Vypýtať odstup, vypýtať pomoc pri tom riešení, ale nie hneď ísť alebo neposluchnúť tú inštinktívnu reakciu, skôr ju pomenovať a zastaviť. Hej. Lebo ten manažer nie je pre teba reálnym ohrozením. Ani tá úloha. Hej. Ale my vieme sa začať správať tak, ako keby bola a naozaj niekedy vieme vyprovokovať toho manažera, že potom tým ohrozením už aj je. Áno. Potom on si tiež už má nakopené a už ideme inštinktívne. Reakciu a už sme tam, už sme v konflikte, už sú tam tie emócie. Áno. Vybičované, vyhranené. Áno. Čiže možno asi naozaj len zmeniť tu, že keď zo mňa vyjde tá veta, že nedá sa, tak to znamení počkaj, teraz neviem ako, hej, alebo teraz nevidím riešenie, teraz mi nenapadá riešenie. Potrebujem čas, prostriedky, teba, nápad, odpoveď alebo niečo. Alebo možno v tejto chvíli aj neviem, čo potrebujem. Len ti to chcem povedať, že som sa zasekla. Áno. Hej. Áno, čiže ostať v tej konštruktívnej rovine a neísť úplne s tým prvým, čo nás napadne, ale komunikovať buď tie emócie, ktoré teraz prežívam, alebo si vypýtať čas a odstup od toho, od tej situácie a možno nás aj nejaké riešenia neskôr dokážu tak inšpirovať, napadnúť, prísť. Hej. Povedzme si úprimne, koľko sme už v živote takých nedá sa urobili. Áno. takže aj tá skúsenosť môže byť za tým, že pravdepodobne máš veľa skúseností, kde si na začiatku tvrdila, že to sa nebude dať urobiť, to nebude fungovať, to sa nedá a potom sme to dokázali. Čiže oprieť sa aj túto svoju skúsenosť, že teraz som ešte v tom bode, keď neviem ako, ale neznamená to, že sa to nedá, že netrvám na tom. Dobre. Tak. Poďme urobiť niečo, čo sa predtým nedalo. Zaujímavé, no? A ako to máte vy? Aké ďalšie témy vás zaujímajú? Tešíme sa na vaše komenty, postrehy a námety na rozhovory na podcast@timan.sk. Sledujte nás na sociálnych sieťach Facebook a LinkedIn.